Duchu Svätý, príď, naplň ma svojou milosťou. Odovzdávam ti tento čas modlitby a prosím ťa, aby si prišiel a hovoril k môjmu srdcu. Potrebujem byť premenená tvojim slovom aj dnes. Matúš, 13. kapitola, 47. až 53. verš. Prvé čítanie je čítanie hlavou. Čím ma oslovilo toto slovo? Je tam nejaká veta, ktorá vystúpila do popredia? Ježiš povedal zástupom. A zasa nebeské kráľovstvo sa podobá sieti, ktorú spustia do mora a ona zachytáva všetky druhy. Keď je plná, vytiahnu ju na breh, posadajú si, dobre vyberú do nádob a zlé vyhodia von. Tak bude aj na konci sveta. Vyjdu anjeli, oddelia zlých od spravodlivých a hodia ich do ohnivej pece. Tam bude plač a škrípanie zubami. Pochopili ste všetko? Áno, odpovedali. A on im povedal. Preto sa každý zákonník, ktorý sa stal učeníkom nebeského kráľovstva, podobá hospodárovi, ktorý vynáša zo svojej pokladnice veci nové i staré. Keď Ježiš skončil tieto podobenstva, odišiel odtiaľ. Čím ma oslovilo toto slovo? Druhé čítanie je čítanie srdcom. Čo cítim, keď počujem tieto slova? Keď počujem podobenstvo o tom, ako vyzerá nebeské kráľovstvo. Ježiš povedal zástupom. A zasa, nebeské kráľovstvo sa podobá sieti, ktorú spustia do mora a ona zachytáva všetky druhy. Keď je plná, vytiahnu ju na breh, posadajú si, dobré vyberú do nádob a zlé vyhodia von. Tak bude aj na konci sveta. Vyjdu anjeli, oddelia zlých od spravodlivých a hodia ich do ohnivej pece.
Tam bude plač a škrípanie zubami. Pochopili ste to všetko? Áno, odpovedali. A on im povedal: Preto sa každý zákonník, ktorý sa stal učeníkom Nebeského kráľovstva, podobá hospodárovi, ktorý vynášal zo svojej pokladnice veci nové i staré. Keď Ježiš skončil tieto podobenstva, odišiel odtiaľ. Čo cítim, keď počujem tieto slova? Tretie čítanie je čítanie rukami. Pane Ježišu, k čomu ma povolávaš v dnešný deň? Akým spôsobom mám uchopiť tieto slova? Ježiš povedal zástupom: A zasa, nebeské kráľovstvo sa podobá sieti,
ktorú spustia do mora a ona zachytáva všetky druhy. Keď je plná, vytiahnu ju na breh, posadajú si, dobré vyberú do nádob a zlé vyhodia von. Tak bude aj na konci sveta. Vyjdu anjeli, oddelia zlých od spravodlivých a hodia ich do ohnivej pece. Tam bude plač a škrípanie zubami. Pochopili ste to všetko? Áno, odpovedali. A on im povedal. Preto sa každý zákonník, ktorý sa stal učeníkom nebeského kráľovstva, podobá hospodárovi, ktorý vynáša zo svojej pokladnice veci nové i staré. Keď Ježiš skončil tieto podobenstva, odišiel odtiaľ. Pane Ježišu, aká je tvoja vôľa pre môj život? Duchu Svätý, ďakujem Ti za tento čas modlitby. Ďakujem Ti, že Ty mi otváraš srdce a premieňaš ho, aby sa čoraz viacej podobalo na to Ježišovo. Daj mi milosť na dnešný deň a pomôž mi kráčať v plnosti toho, čo si prislúbil. Amen.